máš auto za 30, 40, 50, 60 tisíc a máš v ňom koberce ako z dodávky, ktorá chodí na stavbu, tak mám pre teba zlú správu. A nie jednu, ale rovno 3. Prvá. Znehodnocuješ hodnotu svojho vozidla pri budúcom predaji. Skrátka, zober si, že ty čistíš to auto, tepuješ ho, proste tie povrchy znehodnocuješ. Hej, s našimi koberčekami, ktoré prekrývajú takto 100% podlahových a 95% bočných ploch v celom vozidle, máš ochránené komplet celé auto, respektíve komplet všetky podlahové plochy, takže v živote nebudeš musieť tepovať. To je tá prvá. Druhá, čo sa týka údržby, tak tá údržba je oveľa jednoduchšia ako pri štandardných velúrových koberčekov. Zober si takéto koberčeky, velúr, všetko sa ti do ňoho zaprdí, zafixuje, skrátka, nevieš to z toho dostať von nikdy nejako a hlavne pozri sa, ako to vyzerá, zbližšia. Tieto pretlačené priestory, pretlačené povrchy, ktoré sú tu, nikdy sa ich nezbavíš. To ti u nás nehrozí. Tretia vec, kúpiš raz a máš ich tam až dokým to auto buď nepredáš, nechá si ho ešte aj ďalší majiteľ, alebo ich tam máš proste dokým to auto neprekotíš na strechu.